tú hodinku, hodinku a pol, uvidíme, ako to nakoniec vydá, zažijeme ten krásny, krásny večer. Táto prvá vďaka za život, ktorá teda odznela, patrila vám všetkým, pretože nádherná pieseň a náš koncert sme sa rozhodli odštartovať zrovna touto nádhernou pieseň. Ja som Udr a som euroobčan. A teraz sa mi všetci predstavíte. Tak ja som Zuzanka a som euroobčanka. No a ja som Ivan a ja som euroobčan. A potom ja som Ondrej, ja som Slovak. No počúvaj, a prečo si Slovak? Môj otec bol Slovak, mama bola Slovenka, kamaráti sú Slováci. Siaký si mudrý. A keby tvoj otec bol dealer, mamka Štietka a kamaráti buzeranti, čo by si bol? Euroobčan. Keď som už teraz cestovávali dlhá stále, ja som počúval tie ich rozhovory. Ja to mám bolela hlava, došiel som domov, tam mám ďalšie tri mami. Reku, Filipko, ty si moje vykúpenie. Takže ešte raz, veľký potlesk, Filip Ušťava. No, Danuška, čo to máme ďalej? Hlavo Lenka. Thank you.
Thank you.
zaspievať spolu, nech to, ten spev, nech sa, Danuška, povedz to ti ako pastier, by si to povedala. Že ten spev, nech sa tu šíri. Poďte si zaspievať s nami, aby tá dobrá energia išla široko, ďaleko do celého sveta. Presne tak!